Možno cítiš, že sa niečo mení. Nie vonku, ale vnútri, v tebe. Toto nie je obyčajné obdobie. A už rozhodne nie z astrologického pohľadu. Saturn a Neptún sa prvýkrát stretávajú v znamení Barana na 0 stupňoch. Na úplnom začiatku zverokruhu. A na bode 0. Je to energia prvého nádychu. Prvého rozhodnutia. Prvého ja som. Posledne sa stretli v Baranovi v roku 1702 a to tiež nebol stupeň 0. Niektorí ľudia tento moment nazývajú veľký reset. Saturn a Neptún sa presne stretnú 20. februára 2026. Toto je začiatok novej éry. Teraz je čas, kedy sa staré už rozpadlo a nové sa ešte len buduje. To, čo si myslíš, čomu veríš a to, čo teraz zasadíš, má silu rásť celé 10 ročia. Nie je to dôvod na strach. Je to pozvanie prestať snívať bez ukotvenia a prestať budovať bez duše. Preto je dnes tak dôležité dávať pozor na to, čo tvoríš. Pretože teraz sa sny menia na štruktúru. A štruktúra bez vedomia sa rozpadne. Je to rozhodne vzrušujúci čas. Čas veľkých zmien. A to, čo si vytvoríme v svojej realite, bude naozaj záležať len na nás a na tom, ako sa staráme o svoje myšlienky. O svoje pocity. O samých seba a svojich blízkych. Život nie je pevne daný scenár, ale otvorená knižnica. Každá kniha predstavuje jednu verziu tvojej budúcnosti. A ty si ten, kto rozhoduje, ktorú knihu vezmeš do rúk a začneš čítať. Toto je sila vedomého tvorenia reality. Nie je to o kontrole každej maličkosti, ale o schopnosti zamerať svoju pozornosť, energiu a srdce na to, čo si naozaj praješ zažiť. Zhlboka sa nadýchni a predstav si prázdne plátno pred sebou. Každým nádychom držíš v ruke štetec a každým výdychom nanášaš farbu. Dovoľ si cítiť, že aj teraz vedome tvoríš. Obraz svojho života. V kvantovej fyzike superpozícia znamená stav, keď častica existuje v mnohých možnostiach súčasne, až kým ju nepozorujeme. Ako náhle sa zameriaš na jeden konkrétny smer, všetky ostatné možnosti sa zrútia. Podobne aj náš život je spleťou nekonečných možností. A my sme pozorovatelia, ktorí rozhodujú, čo sa stane skutočnosťou. Keď si ráno povieš, tento deň bude ťažký, vysielaš svoju energiu do poľa, ktoré reaguje a prinesie ti situácie, ktoré potvrdia tvoje nastavenie. A keď si povieš, neviem, čo ma dnes čaká, ale bude to niečo krásne. Tvoje telo, myseľ, aj kvantové pole sa naladia na túto vibráciu. Nie je to ilúzia, je to sila vedomého výberu. Neuroveda nám hovorí o neuroplasticite. Schopnosti mozgu meniť svoje spojenia podľa toho, na čo sa zameriavame. Inými slovami, naše myšlienky doslova menia našu biológiu. Náš život je ako zrkadlo. Odráža presne to, kto veríš, že si a ako sa cítiš. Ak veríš, že nie si dosť dobrý, tvoja realita to bude potvrdzovať. Ak sa ale nastavíš na úspech, realita ti ho postupne ukáže. Nesmieme však čakať výsledky hneď. Aj rastlina, ktorá raz bude kvitnúť, najskôr musí vyhnať korene smerom dolu, do zeme. Tie si musia prejsť cez tmu a bahno. A až neskôr vidíme výsledky rastu nad zemou. Rastlina sa však v polovici rastu nevzdáva. Pokiaľ má priaznivé podmienky a dostatok vody, rastie. Aj keď to zo začiatku nevidíme.
To sa však vždy o ľuďoch nedá povedať. Naše emócie sú palivom tohto procesu. Myšlienka bez emócie je ako semienko bez vody. Ale keď pridáš pocit nadšenia a radosti do toho, čo tvoríš, myšlienka sa stáva magnetom, ktorý do tvojej reality priťahuje zodpovedajúce skúsenosti. Všetky staré tradície o tom hovorili. Modlitby, rituály, vizualizácie. Všetky sú spôsobmi, ako zamerať pozornosť a nabiť ju pozitívnou emóciou. A moderná veda nám to potvrdzuje cez výskumy mozgu, výskumy srdca a kvantových polí. Vedome tvoriť realitu znamená uvedomiť si, že nie sme len pasívnymi účastníkmi hry. Sme spolutvorcovia. Nie všetko môžeme ovplyvniť, ale vždy môžeme ovplyvniť, ako sa naladíme a ktorý smer si vyberieme. A táto vibrácia určuje, aký príbeh sa pred nami otvorí. To, čo si vyberáme dennodenne a na čo počas dňa myslíme, si tvoríme. Všetci sme spolutvorcovia. Preto nestačí jedna manifestácia raz za mesiac a zvyšok dní prežívania v strese. Je to každodenný výber. Každý deň je nové plátno. A ty si maliar. Každá myšlienka, emócia a každý zámer je ťah štecom, ktorý tvorí obraz tvojho života. Možno to, čo dnes vidíš, ešte nie je úplne také, po čom túžiš. Ale vec, že práve teraz držíš štetec v ruke a tvoje korene sa rozrastajú. A že zajtrajší obraz môže byť iný, ak sa rozhodneš vedome tvoriť. Musím priznať, že aj ja v tomto období rastiem svoje korene. Ak ťa zaujíma, čo presne vzniká, klikni na odber a nenechaj si to ujsť, keď to čoskoro zverejním. Nech si vždy pamätáš, že si tvorcom. Že každá myšlienka je semienkom a každá emócia bodou a každé rozhodnutie svetlom, ktoré formuje tvoj príbeh. Budem veľmi vďačná, ak za sebou zanecháš like alebo komentár. Nesmierne si to cením a pomáha to rásť tomuto kanálu. Ďakujem, že si tu so mnou. Nech tvoja realita rozkvitne v súlade s tvojim srdcom.